Keď nemám takúto riť, som akože niečo menej. Jednej influencerke jeden chlap okomentoval, že nemá prsia. Je to krásna žena. Má dokonalú postavu, prsia má trošku menšie, ale nie je to, že by bola že úplne porovka, čiže je proste úplný trd. A ona mu na to proste na storky, neviem prečo mala takú potrebu rozpísať sa, niečo napísala a potom proste tam napísala vetu typu, že riť je viac ako prsia. A samozrejme potom pridala ďalšiu storku, že si ide na tom vytvoriť merch. A ja sa teraz pýtam to, že nemám takú riť, to znamená, že som nejak menej cená? A proste, čo tie baby, čo nemajú ani prsia, ani riť? To čo, oni majú chodiť kanálmi, alebo ako to máme chápať? Podľa mňa sebavedomie ženy nespočíva v tom, že budem zadzovať iné ženy. Ja viem, že za toto dostanem biedu, ale proste mne to nedá, lebo mňa sa to osobne dotklo. Ja som celý život počúvala iba to, že musím cvičiť riť, lebo že bez rite som nikto. Že proste toto je rebríček a ja som niekde tu, kvôli tomu, že nemám riť. Inak dúfala som, že proste ženy nemajú takúto potrebu toto takto presadzovať, tento chlapský názor, ale je mi to strašne ľúto, že nemám takýto zadok, ale aj keby chodím 7 krát do týždňa do fitka a drvem tam neviem aké váhy, jem kilo bielkovín, proste ja nikdy nebudem mať takú, že proste brutálnu riť, ako má väčšina, lebo proste ja na to nemám postavu, ja na to nemám proste anatomické prispôsobené telo, aby som takú mala. Ale samozrejme, môžem si ju dať napíchať, alebo si dať silikóny, aby som trošičku zapadla do tohto sveta zadkov.